Nachádzam sa na stanici Mustek a viete, prečo sa táto stanica volá Mustek? No, je tu jedna vec, kvôli ktorej sa to takto pomenovalo. Je to tento most, ktorý kedysi delil Staré a Nové Mesto, ale to ešte dávno. Potom ho zakopali a pri stavbe metra ho tu objavili. Nezničili ho a dodnes tu môžete vidieť takýto krásny úkaz, ktorý, no proste, Staré mesto, Nové mesto. Nové mesto bolo tam, staré tam. Je to ako aj metro. Mustek, či muzeum, je Nové mesto. To bola tá jedna strana a Staroměstská bola Staré mesto, tá druhá strana. Tento most, netiekla tu nejaká rieka, čiže teda síce mohla tu byť nejaký otok z Vltavy, mohol tu byť nejaký, ale nie je tu zatiaľ známe nič také ešte, ale väčšinou v stanici Mustek cíti taký divný zápach, ktorý nikto nevie, prečo tu je. Je to tu záhada v tomto vestibule, nevedia, aj teraz ho cítim, nevedia, či je to z tohto mostu alebo z nejakej kanalizácie, ale proste je ten zápach neznámy. Táto stanica je jedna z najvytíženejších a jedna z najplnších staníc v Prahe, hneď po muzeu. Ďakujem, že ste si toto video pozreli a nezabudnite mi dať na like a odber.